Oni ma už vidia. Dámy a páni, vítajte na ďalšom streame s Trikerom Kisa. Skvelé, že ste prišli, skvelé, že ste tu. Rád vás vidím, rád vás opäť cítim tejto chvíli tu a teraz spolu so mňou pri ďalšej príležitosti zažiť si opäť niečo spoločne. Dnes to bude znova zazraz vaše obľúbené Irolo, čo znamená z reálneho života. A jo, ja vás dnes zoberiem prežiť nejaký ten deň alebo nejakú časť z tohto dňa. Takto. V takomto rozpoložení, jak sme. Prajem vám príjemnú zábavu, poriadne si to užite, alebo sa pohodlne usadte, alebo si to neužívajte. No a to k***a, dal som ti follow? Chó, do p***a, let's go, čem, let's go. Pozor! Ty kokos, pozor, strom? Skoro som nabúral, kámo. Také mi nemôžeš písať. Hey Siri, call last dialed number. Who would you like to call? Last dialed number. Who would you like to call? The number I dialed last time. Did you mean Asto? No. All right then, I won't. Who would you like to call? The number. Sorry, I missed that. Nedá sa to takto? Mister. No čo, moja, jak si na tom? Akurát vychádzam zo Šomorína. Ale to, kámo, ideš asi zle pod. Není dobré ze Šomorína ísť ven? Ne, kámo. Musím sa vrátiť naspátky? To áno, musíš ísť naspátky a tam akože riad sa značkami, lebo tam je to všade označkované. Ancia, šati naháňam a zapádom neky! Tak to si ty nervózny muž. Čau. Môže natratiť. Čau. Pri***aj som. To je moja chyba. Ideme. Aj penis má. To je super. Koníček. Čau. Čauko. No som veľmi rád, že Donatko vám naskytol takúto príležitosť vám ukázať tento krásny šport. A teraz vám rovno aj ukážeme moju krásnu priateľku, ktorá osedláva tohto strelca. Ukáž mu to. Poď sem s ním. To je super. A budete ho aj sprchovať? Hej. Všetko dneska. To je akože... To nevadí? Sprchovať koňa na strome? Ne. Dobre. Lebo ako keď tam pustí tiché káko, tak aby tam neboli nejaké problémy. Ja napríklad ani neviem, že koľko taký kôň žije, 25? No, 20? Tak priemene, do 30-ky. Keby som mal končet, tak už idem. Tak to vyzerá. OK. Vlastne to si... A to vykrútiš, hej? Hej. No, ako to chodí, jak nešlo. Edim od čeho. On vie, hej, že čo mu robíš? Áno. Ja neviem, ja sa na všetko musím pýtať. Hej. Predstav si, že v tomto vlastne, že žiješ. V tomto, že budú boxe. Čo môžu robiť, že ísť? Ale vieš, že ti je dobré? A že toto, že si predstav, že nech sa páči, toto je vaša internátna izba. A nechcem nič hovoriť, ale kopec z nás, čo sme tu aj na streame, máme menšie izby. Ne. Áno, kámo. Není. Kámo, toto je veľké. Okay. Si sadol rovno za kom? Áno, že si to akože predstavuješ. No tu je skriňa, kámo, tu je skriňa, tam je stôl. No... To nemôžeš. Ale akože áno, jasné. On to proste, že nechce, vyslovene.
Toto, si, že, toto znamená, že neželám si to teraz čo robiť. Ó, malinký Vitko. Ale musí, lebo ju mať spotenú. Je druhou stranou. Chudáčik. Chudák. On to nechce. Ale on ťa má rád, akože. Má, musí, musí. On má veľmi. Tak mám 8 rokov, to už podajte. A to není silný prúd, to je úplne, že slabúčka voda. On proste nemá to. Musíš to očistiť, lebo ten má poda, keby to tam mal, tak mu začne plesnieť hlava. Čo je to? To je teraz vaša ruka. Je to kobila, oni sú na ľadové. Čo? Sosanica. Áno, to, takéto veci. To hej. Sú akože, to je proste, že je piatok večer, si proste, že vážne, že je unavený a chceš si proste spraviť krajší piatok. A ideš do toho Teska a vidíš tam vlastne tie Cheeriosky, alebo tie Cookie Crisps, alebo nejaké takéto... Tak toto, sú, toto je ono, toto je vlastne ten late night snack. Ja to nepoznám, lebo ja nemám veľmi rád sladkosti, ale viem si to predstaviť. Nejsem falošný, nejsem, kámo, nejsem, len ja to neviem, taký som. Dobre, včera sme si dali nánok. Dostal si výslužku za odmenu. Jasné, vieš, ja to robím vlastne ako taká, že najlacnejšia pracovná sila. A hlavne ja mám ovisnuté cecky ako orangutan a ona mi dá sladké, vieš. Ja to mám uvačiť. Jak sa upravila do zrkadla, že? Pozri. Je tam zrkadlo? Nice. Ona, že... Čak, ale sme on air, vieš ako? Should I call you? A ja čo? Si myslím, že toto, tuto, dal som veľký pozor dneska ráno. Toto? Ste si vymenili gumičku? Jasná vec. To je top. Ale keď mám rozpustené, tak nevieš, či som paloha alebo kto, ne? Môžeš zmeniť na diamant? Nie. Nerob! Toto je pre mňa, ja chcem. Že ho spáliš a normálne z toho vieš spraviť diamant. A napríklad šperci z toho vieš spraviť. A nosíš svojho koňa vlastne niekde? Áno. To by sa aj z človeka spraviť, aj takto, aj z obsa, aj všetkého. To ja by som bol taký... To neviem, že či by som... S mojimi 300 kilami to ja by som nehovoril, že diamant, ale neviem, že zlatníctvo by si otvoril. Dobre, a je to že drahé? No, akože pýtala som ceníky, že v Amerike to robia. A tam to sú, že podľa toho, aký je veľký ten diamant, je to až do takéhoto veľkého, vypestovaného. Tento stojí, že 50 tisíc. To je dosť veľké inak. 50 tisíc takýto, ale taký ten malinký základný, asi takýto, v takejto veľkosti, 3500. OK. Ale, takže dosť. OK. Takže dosť. Keby sa kdokoľvek pýtal, toto podľa mňa není malé. Let's go. Oh, bacha, poň. Ježišmarja. A toto sa tu často stáva. A on ide čo, rýchlo domov, alebo ako? Neviem. Ide to nájsť. Ale niekomu ošiel. A asi Bianke. Ty kokos. Keď baba nic, ona má. Som myslela, že nás prevádzuje. Bolo to, že ide sa na ne, on strhol. Čiže kone nemôžu chodiť takto samé? Nie, kamo, to není, že bordel konia. On asi podľa mňa niekoho zhodil. A na dostižke väčšinou tak zhodia niekoho a potom utekajú domov. Na pumpu rýchlo, už má málo. Monka S. Ten je veľmi rád. Teraz som akože streamer? Ó, oh, ty to máš? Teraz okay. Si streamerko. Wow. Dlho vlasy streamerko. Vždy tam musí byť nejaký tento, jak sa volá. Prídavné meno. Teraz čekuje. Teraz som jak futbalový kameraman, hen. Jaký záber.
a oni sa vlastne s tými koňmi až rozprávajú počas toho. Áno, áno, ja som na Kasperáci to kričala, že no. Ho. Oni majú vlastne, že poveli ako psi. Oni rozumejú, keď povieš ho, tak oni sa tak ako keby vrátia naspäť, vieš. Lebo napríklad, keď nevidie dištanc a musíš ho že odpaliť, že musíš do toho tak ísť, napríklad v takéto kombinácii, tak on doskočí trošku ďalej a hen to už má strašne blízko. Takže mu povieš ho, zakričíš a on to tak automaticky tak vlastne pôjde naspäť. Jak? Tak, no to príde. Tvoje sú tri, áno, moje sú tie tri konky. Jeden mi tam jazdí na oprátku, jedného som doskakala a jedného sme vám ukázali. A ja som štvrtý. Či môj tatino príde... Či neznervozňuje kone tá hudba? Ani napríklad ani ja nepočujem tú hudbu ani kone, tak sa sústredím. Však si zober, že napríklad krávy sa pri hudbe doja a že sa relaxujú pri hudbe. Takže pre nich je to možno aj také, že... Asi to majú piči staviť. Veľmi, veľmi dobrá úroveň. Je Zíslečná aj závody ako Veľkou Pardubickou, nebo jen týto přeskoky? Po prípade, jaký na tento typ závodu Veľká Pardubická mají názor? Na dekoráciu tejto súťaže vidíme 5 najlepších. Skáčeš takéto pekné prekážky. Malú chvíľočku. Áno. A Veľká Pardubická. A dnes nás čaká ešte na tomto kolbisku. Tam veľa koní vie zomrieť. To je cross. Veľa koní ustať, lebo to máš proste, to tam strašne toho ide, ideš cez piesok, skáčeš, seniorom, veľké kriky, nikto ani nevidí, kde doskakuje. A tam, keď koň padne a zlomí si nohu, tam hneď uspia. Tam minimálne dva konie, tri konie zomrú počas toho závodu. Takže, podľa mňa to je týranie koní, ale každý má to svoje. No to je jak dostihy, vieš to. Fú, zimomriel. To sú také, že drsné dostihy. Tak. Tak to vyzeráme. To sme my. Vy ste teda tu. Ježiši Kriste. To je záchod pre ženy. A ja tam s kamerou... Kávo, toto proste kebyže chcem vymysleť, tak to nevymyslím. Videl som odraz, nie? Nejaký... Odraz? Áno, odraz v tých dverách. A že čet, toto sme my. A takto som tam stál. A som takto s kamerou išiel, že pozrite sa, toto ste vy. A pozerám hore, že ženský záchod a sklo. A takto s kamerou. Veľmi zle. Nevadí, keď sobotu prídeš vlastne, ne? Že dobre si vedel? Nevedel som, kámo, že by som musel byť špinavec, kebyže toto. Takto, že myslím vážne. Som vykradnutý. Ono inak ženy, čo takto s koňmi riešia, a majú tie záloby, tak sú dosť také empatické vo väčšine a vedia, že keď chlap potrebuje, že čo kedy chlap potrebuje. Preto som sa pýtal, že či musíš hľadať ženy medzi koňami. Áno. V podstate máš pravdu. Pravda, že? Áno, je to tak. Nie, kamo, to je, tak keby som ti povedal, že hľadaj si ženy medzi kozmonautkami, lebo radi objavujú. No čo ti drbá? No však akože... Môže, nemusí, vieš? Ja nehovorím, že to není môj prípad. Ja si jemný komunikácia. No, Saška si robí že srandu, že... Ona sa... Ty ani nevidíš, že sa hýbe ten Saška, ale ona pri tom, že normálne manipuluje toho koňa, lebo ona napríklad, že tlačí stehna, kope ho, nenapadne, alebo že pritlačí nohu, alebo trošku pritiahne ruku a to všetko je na tom koňovi, že povel, vieš? OK. Aj to, že ako zhýbeš panvou, toto. OK, OK. Instagram checking. Stream ide veľmi dobrým smerom a ja som hrozne rád, že takto, že ste vážnou súčasťou toho. A chcete niečo povedať, nejaké posledné slova, alebo niečo odkázať, alebo čokoľvek, tak nie. Všetky ste naše zlatička, ale nie, sme takto vydržali, bolo to úplne popiči a dobre sme vám nabili takto nakoniec vašu cringe kartu na 2 týždne týmto fejkovým objímaním sa. A v sobotu sa vidíme. No! Vidíme? Nie, vlastne nie! Áno, ako keby. Sosanica.